Chcem vás poinformovať, že aj naše zariadenie od 19. januára opäť spúšťa činnosť zaujímavých útvarov. Od 19. januára, teda od stredy a ďalej, začnú pracovať zaujímavé útvary, ktorí sa stretávajú dva a viac krát v týždni. Sú to zaujímavé útvary všetky futbalové, potom je to karate, mažoretky a kolky. Potom od 1. februára spúšťame činnosť ďalších zaujímavých útvarov ako prvosienka, detská atletika, pohybové hry. Chcem všetkých poprosiť, že deti, ktoré chodia do zaujímavých útvarov, 12-ročné, nepotrebujú čestné vyhlásenie o testovaní, ale nad 12 rokov a 2 mesiace všetky deti, ktoré navštevujú zaujímavé útvary, potrebujú byť buď očkovaní, prekonaní, alebo mať čestné vyhlásenie o teste. Tí, ktorí sú starší, nad 15 rokov a navštevujú jednorazový vstup zumba alebo cvičenie v našom fitklube, sú povinní pred každým cvičením preukázať sa buď tým, že sú zaočkovaní alebo že prekonali COVID, prípadne ak tieto dve veci nemajú, tak sa musia preukázať negatívnym antigénovým testom. Všetky informácie, ktoré som vám teraz podala, sa dočítate aj na našej webovej stránke Centrum voľného času Žarnovica. Ďakujem vám a tešíme sa na vás. Vážení občania, začiatok roka sa už tradične spája aj s vybavovaním záležitostí ohľadom podania daňového priznania k dani z nehnuteľnosti. Daňové priznanie k dani z nehnuteľnosti na rok 2022 sa podáva mestu Žarnovica v termíne do 31. januára 2022. Daňové priznanie je povinný podať každý daňovník, u ktorého nastali počas minulého roka 2021 také zmeny skutočností, ktoré majú vplyv na vyrubenie dane z nehnuteľnosti na rok 2022, napríklad kúpa nehnuteľnosti, predaj nehnuteľnosti, zmena výmeru alebo druhu pozemku, zmena čísla parcely v dôsledku nového geometrického plánu, zmena výmery zastavanej plochy stavby, zmena účelu využitia stavby, bytu alebo nebytového priestoru. Povinnosť podať daňové priznanie majú aj tí daňovníci, ktorým bolo v roku 2021 vydané právoplatné stavebné povolenie na stavbu. V tomto prípade sa podáva priznanie k dani za stavebný pozemok za všetky parcely, ktorých parcelné čísla sú uvedené v právoplatnom stavebnom povolení o celkovej výmere. Taktiež je potrebné podať daňové priznanie, ak bolo daňovníkovi v roku 2021 vydané právoplatné kolaudačné rozhodnutie k stavbe. Priznanie sa podáva podľa stavu platnému k 1. januáru 2022 na tlačive daňového priznania, ktoré je zverejnené na internetovej stránke mesta v záložke Chceme vybaviť tlačiva na stiahnutie v časti dane alebo je k dispozícii v klientskom centre mestského úradu. V prípade zmien oproti minulému obdobiu stačí podať čiastkové daňové priznanie, v ktorom sa uvedú len zmeny oproti poslednému podanému priznaniu. V prípade zániku vlastníctva nehnuteľnosti sa podáva čiastkové priznanie na zánik daňovej povinnosti. Najneskôr do 31. januára 2022 je možné v rámci podania daňového priznania uplatniť si aj nárok na zníženie dane z nehnuteľnosti v roku 2022 na tlačivé príloha k daňovému priznaniu. Zníženie dane si môžu uplatniť občania, ktorí sú v hmotnej núdzi, a tiež občania, ktorým bol v roku 2021 vydaný preukaz občana s ťažkým zdravotným postihnutím, čiže si prvýkrát uplatnia nárok na zníženie dane v roku 2022. Uplatnenie zníženia dane je možné len do 31. januára 2022. Po tomto termíne nárok na zníženie dane v roku 2022 zaniká.
Občanom starším ako 70 rokov bude zníženie dane poskytnuté automaticky podľa našej evidencie bez povinnosti uplatňovať si nárok. V prípade, že daňové priznanie nebude podané v termíne do 31. januára 2022, správca dane vyrobí daňovníkovi pokutu, ktorej minimálna výška podľa zákona je 5 eur. Daňové priznanie môžu občania podať aj elektronicky v prípade, že majú aktivovanú elektronickú schránku, alebo ho môžu vyplnené podať v podateľni mestského úradu na prízemí úradu v klientskom centre počas úradných hodín. Vážení občania, chcela by som vám rada upriamiť pozornosť na prebiehajúcu súťaž Zima v Žarnovici, druhý ročník najkrajšej zimnej fotografie 2022. Ide o súťaž o najkrajšiu umeleckú, ako aj amatérskú zimnú fotografiu určenú pre deti, mládež aj dospelých. Cieľom súťaže je motivovať šikovných ľudí, ktorí radi zachytávajú prostredníctvom fotoaparátu výnimočné momenty a zákutia mesta Žarnovica a jeho prímestských častí či prírodu v blízkom okolí. Poňatie témy je na samotnom fotografovi, či už zachytíte snehom pokrytú krajinu, zimné radovánky, mrazomalované okná, srieňou pokryté lúky, je to úplne na vás, kreativite sa medzi nekladu. Viac informácií, kompletné propozície súťaže a prihlášku nájdete na webovom sídle mesta www.žarnovica.sk, ako aj na Facebooku OKMŠ Žarnovica. Zaregistrované súťažné fotografie budú zverejnené na spomínanom facebookovom profile OKMŠ Žarnovica, za ktoré bude môcť verejnosť hlasovať, respektíve dať like. Fotografie, ktoré získajú najviac hlasov, budú ocenené, a to v týchto štyroch kategóriách. Najkrajšia umelecká fotografia, najkrajšia amatérska fotografia, zima očami detí a udelená bude aj špeciálna cena, cena viceprimátorky. Ocenených autorov budeme následne kontaktovať. Tešíme sa na vaše dýchberúce zábery. Mesto Žarnovica oznamuje občanom mesta a mestských častí, že si môžu vyzdvihnúť biovrecká na kuchynský odpad na mestskom úrade, a to na oddelení výstavby investícií a životného prostredia pondelok, útorok, stredu a piatok v úradných hodinách. Zároveň teda oznamujeme, a určite si to aj obyvatelia hlavne sídliskovej časti mesta všimli, že k nádobám na kuchynský odpad pribudli aj tzv. Nádoby na kuchynský olej. Tieto nádoby sú oranžovej farby a vlastne do týchto nádob je možné vkladať použitý kuchynský olej. Len upozorňujem, že olej sa vlastne odovzdáva v umelohmotných fľaškách, maximálne 2-litrových, už nie určite väčších, aby sa vlastne zmestili do toho otvoru tej danej zbernej nádoby. Čiže vlastne každý, kto nazbiera olej do tej svojej umelohmotnej fľašky, túto fľašku môže vložiť do tejto oranžovej zbernej nádoby. Taktiež, kto by mal záujem, ešte máme na mestskom úrade aj lieviky na tento kuchynský olej, ktoré sa vlastne naskutkovávajú na túto umelohmotnú fľašku, a vlastne cez tento lievik sa vlastne tento olej vlieva do tej danej fľašky. Tieto nádoby sa ešte nachádzajú okrem sídliska aj pri bytových domoch, ktoré nie sú sídliskovej časti mesta. Môžem teda spomenúť, je to vlastne bytový dom na námestí SMP, súpisné číslo 730, potom nachádza sa nádoba aj na ulici Náležiska pri bytovom dome 897 alebo 173, potom v Žarnovickej hute pri novom bytovom dome a ešte sa nachádza aj v mestskej časti Revické Podzámčie. Tieto nádoby, ktoré sa vlastne nachádzajú buď na sídlisku alebo v ostatných častiach mesta pri bytových domoch, kľudne môžu aj občania bývajúci v rodinných domoch vlastne doniesť tento použitý kuchynský olej do týchto nádob. Zároveň ešte vlastne upozorňujem alebo si dovolujem povedať, že nádoby na kuchynský olej sa aj naďalej nachádzajú v priestoroch areálu mestského trhoviska na ulici Slobody v Žarnovici, kde tiež občania môžu ten použitý kuchynský olej doniesť
a to v čase do tej 14. hodiny. A v stredu je vlastne predĺžený čas, kedy je otvorené to mestské trhovisko a môžu doniesť olej až do tej 4:30 popoludnejších hodín. Milí žiaci, rodičia a priatelia školy, do nového roka by som vám chcela popriať veľa zdravia, šťastia, spokojnosti a vzájomného porozumenia a zároveň by som vás chcela informovať o dôležitých informáciách, ktoré súvisia s organizáciou vyučovania po ukončení vianočných prázdnin. Sme radi, že sa nám splnilo koncoročné želanie vrátiť deti od 10. januára naspäť do školských lavíc. Podľa pokynov Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky sa riadíme školským semaforom a hneď od nástupu do školy sme vstúpili do zelenej fázy semaforu. Pre nás to znamená, že vyučovanie sa uskutočňuje bez obmedzenia, ale za prísnych protiepidemických opatrení. Neuskutočňujú sa krúžky a čo nás najviac mrzí, nemôže sa zorganizovať ani lyžiarsky kurz. Ministerstvo školstva naďalej odporúča, aby sa žiaci testovali každý týždeň. Práve preto sme pre žiakov zabezpečili ďalšie sady samotestov po 5 kusov. Touto cestou chcem poprosiť všetkých zákonných zástupcov, aby nahlasovali prostredníctvom nášho komunikačného portálu EduPage výsledky vykonaných samotestov. Od toho bude závisieť aj distribúcia ďalších samotestov pre školy. Ani prísne opatrenia nás neodrádzajú od súťaženia. Tesne pred vianočnými prázdninami sa uskutočnila matematická súťaž Pythagoriáda a ja som rada, že sa jej zúčastnilo mnoho žiakov z našej školy a mnohí z nich sa stali aj úspešnými riešiteľmi. V kategórii P3 to boli Tomáš Tyler z 3. A a Petra Maslenová z 3. B, ktorí sa umiestnili na prvom a druhom mieste. Tretie miesto patrí Nele Vincencovej z 3. B. V kategórii P4 sa na prvom mieste umiestnila Lívia Dúchajová zo 4. B, na druhom mieste Lukáš Sekula zo 4. B a na treťom mieste Martin Lošonský tiež zo 4. B triedy. V kategórii P5 prvé miesto získal Alex Kubiš z 5. A, druhé miesto Nela Matonoková z 5. A tretie miesto Samko Bakoš z 5. B triedy. V kategórii P6 sa na prvom mieste umiestil Eugen Mihálik zo 6. B, na druhom mieste Lea Čákovská zo 6. B a na treťom, štvrtom mieste Medea Králová a Bianka Pajerská tiež zo 6. B triedy. V kategórii P7 prvé miesto získal Michal Hegeduš zo 7. A, druhé miesto Richard Peťko zo 7. B a tretie miesto Simona Dúchajová zo 7. A. V kategórii P8 sa na prvom mieste umiestnil Marek Rosenberg zo 8. A, na druhom mieste Hanka Šmondrková z 8. B a na treťom mieste Sára Šturmanová z 8. A triedy. Všetkým súťažiacím srdečne blahoželáme a tešíme sa z ich úspechov.